8. kole šachovej olympiády v ženskej sekcii bohužiaľ naše ženy podľahli Kazachstanu a tak sme sa tým pádom neprebojovali do prvej desiatky. Avšak stále ešte zostávajú do konca celej olympiády 3 kolá a tak verím, že sa tam nám podarí dostať. S Kazachstanom sme dostali, tak musíme povedať, debakel, 3,5 pól, aspoň jednu polovičku sa nám podarilo zachrániť. Kazachstan bol papierovo favoritom v tomto zápase, no a my si poďme pozrieť jednotlivé partie, čo sa v nich udialo. Na štvrtej šachovnici nastúpila za nás naša medzinárodná majsterka Alenka Merová proti Gulikšan Naghabajeva. Medzinárodná majsterka, rozdiel asi skoro 200 elo bodov. No a čo sa tu udialo v tejto partii? Prebehneme otvorenie a prídeme zrejme do kritickej situácie. Dobre, vidíme, že teda obidve spravili malú rošádu a ešte vlastne potrebujú dokončiť nejakým spôsobom vývin na tom dámskom krídle, v zásade obidve. Tá čierna vlastne väža, strelec a takisto aj tá biela. S tým, že teda ten strelec, keď zmizne jazdec cesty, tak má tu ako keby trošku lepšiu cestu, predsa ako ten bielopolný strelec, ale prichádza E5 a hneď vlastne ako keby uvoľňuje diagonálu tomu strelcovi aj vďaka takejto výmene. Jazdec C4, väža E8, jazdec G5, väža F8, naspäť tu asi hrozili teda predpokladám možno nejaké obety po nejakom dáma F3 teoreticky napadnúť a vlastne hrať na to F7. Jazdec E4 je taký veľmi pekný prevod jazdca do centra a tým, že teda už čierna nemá D-čkového pešiaka, tak nemôže spraviť nejakú takúto nepríjemnú vidličku. Dáma na E7, bol napadnutý pešiak na C5. Jazdec EXD6, tu má inak biela výhodu a práve to jazdec D6 vyzerá veľmi lákavo, ale počítaču sa to nie veľmi pozdáva, tak len opäť si tak naklikneme dáma B3, že bolo ako keby také možno presnejšie. OK, poďme k partii, jazdec na D6 teraz skočil, LS na E6, v zásade to by sa plus minus isté hralo F4, väža AD8, FX E5, no a toto už bola teda taká možno prvý ako keby zárodok nejakej chybičky, lebo teraz už tá pozícia sa tak preklapa do v prospech tej čiernej. Hlavne teda, ona to zobrala jazdcom, OK. Tu sa jedná o to, že vlastne títo jazdci sa síce ako keby vzájomne kryjú, to je fajn, ale tá čierna vlastne môže za tých dvoch jazdcov dať väžu. Čo bolo vlastne pre tú čiernu výhodné, pretože za dve figúry by mala jednu väžu a takéto koncovky sme práve už aj z olympiády videli a tie dve figúry bývajú oveľa, oveľa viac nepríjemnejšie ako jedna väža, pokiaľ teda tie väže nie sú nejakým spôsobom extrémne rozhraté, napríklad na druhom rade. Jazdec na B7, dobre, a dáma na B7, to som práve rozmýšľal, že čo je dáma na B7 taká ako keby strašná chyba. Tu vlastne vidíme túto väzbu, jazdec na E5, hop, OK, takže taká zvláštna výmena s tým, že vlastne biela má o pešiaka viacej, má takú akože mini výhodičku, ale čierna má aktívnejšie figúry, proste tá väža je jednoducho vyvinutá, útočím do centra a možno tento pešiak na D3 môže byť takou nejakou slabinou niekedy. No a biele vlastne chýba ešte vlastne vyvinúť toho strelca, tú väžu, o ktorej sme hovorili, a to už sme v 18. ťahu, prišlo jazdec na G4, pretože ten jazdec na E5 bol napadnutý, H5, jazdec na F2. Tá čierna síce má pešiaka menej, ale pozrite sa, akým spôsobom jej figúry sú vlastne aktívne, ten jazdec tuto môže nejakým spôsobom útočiť alebo teda zabera polia v centre a tá biela vlastne je nútená stiahnuť svoje figúry jednak na poslednú radu, respektíve na druhú radu. H4 hneď sa snaží tú pozíciu otvárať ako takú konzervu, dáma F3, HXG3, strelec na E5. Teraz vlastne si tá čierna vytvorila batériu a už hrozí zobrať pešiaka na G3.
čím by jednak dorovnala materiál, ale hlavne pred tým bielým kreálom by už nebol žiaden pešiak, ktorý by mohol nejakým spôsobom toho kreála brániť, čo je dosť nepríjemné. Jazdec na E4, takže snaží sa takto pokryť. F5 vyháňa ho práve z toho pola. Jazdec na G5 asi musí dávať chvíľu pozor, aby nedostala náhodou nejakú nezmyselnú vidličku. Strelec na C8. Ten strelec tu stojí vlastne teraz dobre, lebo už neblokuje väžu z A8. A odtiaľ to teda jednak je pešiaka, jednak sa vie tu zapojiť na kráľovské krídlo do útoku, ale vlastne tá čierna ho vie veľmi efektívne previesť aj po diagonále A6, C8 práve na túto diagonálu, alebo prípadne aj na túto diagonálu. Ten strelec tu je veľmi, veľmi nepríjemný. Strelec D2, strelec krát G3, takže dorovnáva vlastne toho pešiaka, čo sme spomínali, a je hneď napadnutá aj väža, jazdec na E6, vidlička, takže takto vynucuje ako keby výmenu toho možno aj nebezpečného strelca, veža na E6, teda strelec E6, veža E6, král F7, zaujímavé napadnutie veží. A teraz by bol úplne taký prirodzený ťah, veža AE1 z dvojici veže, to by bolo samozrejme krásne, ale pozrite sa, ako veľmi nepríjemný je práve ten strelec na G3, ktorý bráni vojs veži na E1. To je veľká škoda, samozrejme veľká škoda, samozrejme, že čierna nie je, čierna to hrala s tým úmyslom, aby práve zabránila vniku alebo obsadeniu vlastne toho Ečkového slopca pre obidve veže. Veža na A6, takže v nejakými rozbami či už zobrať na A7 s prípadným šachom, alebo samozrejme tá veža môže útočiť aj na pešiaka na G6, alebo prípadne pole F6, čo obidve sú blízko kráľa. Veža FE8. Strelec na G5, snaží sa teda obsadzovať nejaké polia plus ohrozovať väžu, väža na D7, strelec na H3. Toto vyzerá ako nejaké také drobnejšie pochybenie. Materiál je rovný, tam sme hovorili, že vlastne čierna dorovnala ten materiál práve na tom G3. A opäť sa dostávame k takej typickej schéme, o ktorej sme hovorili už aj viackrát minule, že vlastne budeme tu hovoriť zrejme o slabosti kráľa, ale v tomto prípade slabší bude ten čierny, a to práve vďaka tomu, že ten biely, pretože ten čierny má pred sebou ešte dvoch pešiakov, ktorí môžu jednoducho nejakým spôsobom brániť bielemu vo vpáde do tábora čierneho, kdežto ten biely nemá už pred sebou žiadnych pešiakov, a to môže byť kameňom úrazu. Strelec H2 šach, král F2, strelec na F4. Tu zrejme čierna vypustila nejakú veľkú, veľkú výhodu. Dáma na B7. Dáma na B7 bolo ako keby lepšie. Teraz ten strelec vlastne nie je ničím napadnutý, ale hlavne je napadnutá väža. OK. A skúsme len takú akože kooperatívnu variantu. Ak by som teda, ja neviem, väžou ustúpil na A3. Jaj, to je nepríjemné. Jednak je napadnutá väža, ale jednak je napadnutý pešiak so šachom. A takýto vnik dámy do bielej tábora, tak to by bol koniec. Fúha. A toto si ona, počkajte, ona vlastne v partii zahrala čo? Aha, strelec na F4. No, po dáma B7 by asi tú partiu už možno aj vyhrala, lebo ťažko tu hľadať nejakú v podstate nejakú obranu. Počítač hovorí, že väža na E1, ale kľudne vezmem asi na A6. A toto sú už iba také akože shady, jazdec na F6, strelec na F6 a ešte dá takýto, že strelec G3 šach, takýto zaujímavý šach. A tu sa vlastne tá čierna z toho vie dostať. OK, toto je veľmi divoká pozícia, ale dáma B7 by bolo veľmi, veľmi nepríjemné pre tú bielu. Išlo strelec F4, čo teraz dáva bielej vlastne možnosť zahviezdiť, a to sa inak deje vlastne, pozrite sa, Alenka hraje taký ten fialový ťah, že brilliant move, strelec krát F5, veža na E3, teda nebrala ho. Môžeme si ešte ukázať, že ak by vyhodila na F5 toho strelca, čo je taká dočasná obeť, tak prichádza dáma H5, šach, král F8 a veža na H6, práve z toho A6 po tej 6. rade by sa dokázala premiesniť. No a tu by mohli vlastne hroziť priamo nejaké maty, ešte vlastne tá veža by sa už teraz vedela prípadne rozohrať do útoku, takže to si nemohla dovoliť tá čierna vlastne zobrať, ale veľmi dobre kontrolovala veža E3, napadla dámu.
No a tu prichádza vlastne asi tá kľúčová rozhodujúca chyba, no aj keď sa pozrieme na ďalšie ťahy. Veža na F6. Veža na F6 vyzerá asi dosť brutálne, ale zrejme tu prepočítala biela nejakú taktiku. Úplne najsprávnejšie bolo teda zobrať dámu na D5 šach. Húha, toto je ťažký ťah. Toto je ťažký ťah, pretože veža krát D5 a teraz vlastne veža F6. Išlo o to odstrániť toho jazdca, ktorý bránil pole F6, no ale dali by ste tú dámu za jazdca. Hop, hop, ja to skúsim iba tú variantu takto nakopnúť. Šach, no a teraz sa jedná o to, že ak kráľ ustúpi povedzme na G8, tak ide šach. Tí strelci vlastne veľmi dobre kryjú všetky polia na tej šiestej rade a tá väža vlastne tu vie šachovať hore dole. Kráľ na F7, väža na F6, kráľ na G8 a takto by sa ako keby tie ťahy mohli opakovať. Ja ešte ukážem, že tak, ak by ustúpil s kráľom napríklad na H8, tak vlastne teraz prichádza zrejme asi veľmi rýchly koniec. Dáma na G7, ide ešte odtiaľto šach vlastne s druhou väžou, stále z H2, dobre, a toto už vlastne ideme do nejakého matu. No ale keby ešte ustúpila napríklad hop, kráľ F7, veža F6, keby povedzme ustúpila na E8, tak zase vlastne ten strelec sa iba premestí na G6 a príde nejaké kráľ na D8, veža na F8 šach, hop, kráľ na D7, veža F7, kráľ E6. Hovorí, že je najlepšie, ak by išiel kráľ C6, tak veža C7, strelec na C7 povedzme a strelec na E3. No a v tejto chvíli vlastne tá biela má o figuru viacej plus dvoch pešiakov a veľmi jednoducho vyhrá tá koncovka. Akože veľa strašne ťažké taktiky a tu teda zrejme Alenka toto nedopočítala, čo sa aj nečudujem, lebo to je nájsť dáma D5, to by asi vyhrala možno cenu za najkrajšiu kombináciu. Prišlo jazdec na F6, dáma na F4, GX F5, dáma krát C7 výmena, jazdec G4 najprv vložila šach, aby vlastne pokryla tú väžu, kráľ na F1, väža na C7, zobrala dámu. No a teraz prišlo ešte strelec E3, jazdec E3 šach a vlastne hráme koncovku, kde tá čierna má vlastne o figuru viacej, môžeme ju ešte doťahať, ale predpokladám, že toto už bola iba taká technická záležitosť pre tú čiernu, čo je veľká, veľká škoda, aj keď teda objektívne tá partia bola opäť ako na húpačke, najprv teda veľmi, veľmi to bolo také vyrovnané, potom čierna mala navrh, spravila tam nejakú hrúbku a hneď po veľmi peknom ťahu, po kráľe F5 sa už tá biela vzdala, ale poďme naspäť po veľmi peknom ťahu strelec krát F5. Tuto vlastne Alenka správne obetovala toho strelca na F5. Po veža E3, po veža E3 vlastne hneď prišla ako keby veľká chyba, alebo hrubá chyba, nepresnosť. Pričom teda tá kombinácia počiatočná bola správna, ale teda nájsť, ja hovorím, dáma krát D5 nie je úplne z kategórií tých najľahších, skôr by som ho dal do kategórií veľmi, veľmi ťažkých. OK, no škoda toho, lebo v tejto partii teda remíza bola najmenej pravdepodobný výsledok, aspoň z toho priebehu, čo sme videli. Poďme však na partiu číslo 2 a tá sa hrala na tretej šachovnici, ja ju otočím. S čiernymi hrala Zuzka Hagarová, naša medzinárodná majsterka, proti Kseni Balabajevovej z Kazachstanu. No a tu práve sme teda zachránili aspoň tú čestnú remízu, tak poďme sa pozrieť vlastne, čo sa stalo v partii. Hrala sa opäť takýto nejaký Katalán alebo Sicílska. H3 vymenila E6, D3, strelec na E7, strelec na D6, rošáda, jazdec na D2. OK, tu v podstate toto sú všetko už také akože obohraté ťahy, alebo teda veľmi, veľmi časté schémy takýchto. Tu je zaujímavé vlastne dať toho jazdca za strelca, teda ísť do takejto výmeny, že vlastne tá
Čierna si ako keby s dvojí pešiakov, ale na druhú stranu vlastne sa jej otvorí tento D-čkový stĺpec a pešiak na D3 môže byť nejaká slabina, pretože vlastne z poboku už nemá kto kryť. No a v prípade postupu, o čo sa bude zrejme tá biela snažiť, vlastne si tá čierna tých pešiakov ako keby dokáže rozdvojiť. A navyše tí pešiaci, inak ja to takto vyznačím, veľmi pekne kontrolujú vlastne skoro všetky centrálne polia, čo je, ešte B4 tu máme, aj B5, čo je také akože svojím spôsobom výhoda, lebo ten jazdec teraz potom sa mu ťažko môže niekde hľadať dobré pole. A4, B6, dáma E2, dáma D7, jazdec F3, takže máme také trošku manevrovanie. B5, napadnutý strelec teraz teoreticky by mohla zobrať, lebo by to bolo napadnutie. Ale čo by nasledovalo? Nasledovalo by jednoducho asi dáma na C7, napadnutie toho jazdca, to by bol v podstate dvojude, takže strelec B3, dáma C7, teraz ho pokryla. Strelec na C2, jazdec D7, veža EC1, veža FD8, také naozaj lavírovanie, pozícia je úplne v rovnováhe. A5, veža BC8, hľadajú hráčky plán, teraz v podstate tá biela sa rozhodla ako keby možno túto spraviť cez to B5 nejaký prielom a uvoľniť Ačkového pešiaka, ktorým by mohli ísť do dámy, ale to sa nedie. Nuž a teraz sa vlastne tej bielej teda minimálne podarilo ako keby si rozpojiť, nie že rozpojiť pešiakov, ale toho D-čkového pešiaka, o ktorom sme hovorili, tak to výmenou sa dostal na C4. Tým pádom už na tom D-čkovom slopci nie je ako keby nejaký cieľ útoku pre tú čiernu. Naopak čierne zostalo vlastne tento dvojpešiak na E slopci a plus tu má ešte vlastne rozpojených Ačkového a Cčkového pešiaka, pričom biela má teda toho pešiakov na dámskom krídle, teda taká nejaká mini preváha, by som povedal, práve v tej pešiakovej formácii strelec na A4, jazdec F6, dáma C2, veža B4, B3, takýmto spôsobom si ho pokryla, zároveň teda ten strelec je tu teraz tak trošku ako keby dočasne alebo dlhodobo viazaný, lebo v podstate nemá ústupovú cestu dozadu a bude sa môcť presovať iba po diagonále A4 E8 a sami vidíme, že vlastne na E8 nemôže ísť, na D7 nemôže ísť, na B5 nemôže ísť, jedine, že dáma niekedy niekam uhne a teoreticky by mohol cez pole C6 sa niekde premiestniť, ale ani na cez C6, ale ani na D5 nemôže ísť v tejto chvíli, lebo práve to by ani ten pešiak na E6, to znamená, že strelec je tu síce zavretý a drží túto diagonálu, no ale nemôže sa vlastne hýbať, veža na B8, E1, jazdec G4, dáma C3, G6, král G2, H5, fixuje toho jazdca na veľmi takom atraktívnom poli, veža E na D1, strelec F6, jazdec G5. No a toto vyzerá, aspoň teda počítač si to považuje za chybu, jazdec na G5. Tu zrejme ona mala plán možno nejaký zahrať niečo ako F3 a vyháňa toho jazdca vlastne preč, ale stalo sa veža a D1, čo vedie v podstate k nejakému opäť vyrovnaniu, ale pozrime sa, čo mohlo byť zaujímavejšie. Strelec na G5, vymeniť ho. HX G5. Aha, veža na D4. Jasné. Takéto obsadenie vlastne pola D4 vežou. Jednak to pole je vlastne čierne, to znamená, ten strelec na A6 tú vežu už odtiaľ to nikdy nedostane. A čierna dokáže dostať pod kontrolu úplne brutálnym spôsobom celý D-čkový stĺpec. To je jedna vec. Druhá vec je tá, že vlastne stále biele zostáva ten taký nešikovný strelec, ktorý vlastne nemá kam ísť. Naopak teda čierna má jazdca, ktorý teda tiež objektívne povedané nemá pole, kam v tejto chvíli môže skočiť. Ale tá čierna si ho bude môcť nejakým spôsobom snáď uvoľniť. Neviem, možno nejakým F6 alebo F5. No toto by bola veľmi, veľmi zaujímavá koncovka a teda vo väčšej miere výhodnejšie práve pre našu hráčku. Ale išlo veža D1, veža D1, veža D8, veža D2, strelec E7, jazdec na F3, vracia sa jazdec F6, takisto teda ideme do výmen. Dáma na E5, dáma na A5, takže
Jedna pešiaka zbavuje čiernu vlastne toho dvojpešiaka a za cenu vlastne vyrovnania pešiakov na dámskom krídle, takže zobrala dáma F4, jazdec G4 isté LS na E8. Vidíme, že ten LS vlastne ako keby si hľada nejaké také miesto. Inak to z toho E8 teda veľmi nepríjemne napadol pole F7, to si samozrejme treba dávať pozor, preto sa čierna vrátila dámou na C7, aby to F7 bránila. Zároveň prišla teda výmena dám, no a prešli ešte zo pár ťahov a tu sa dohodli teda na remíze. Ten strelec je síce napadnutý, ale v podstate on môže napríklad aj zrejme takto nejak ohroziť pešiaka. Zrovna to, aha, pardon, hop, aha nie, takto by to, jasné, jazdec na E5 vlastne je taká akože kvázi vidlička, to znamená, strelcom nemôže ustupovať, ale teda vymenili by sa jazdci a zostali by rôznofarební strelci, čo je v tomto prípade úplne emizové, ten král sa dostane pohodlne do centra a môže zahrať aj A5 niekedy a tu vlastne už nemá ani jedna strana čo špekulovať. Dobre, zachránili sme, alebo teda aspoň tento čestný polbodík, ďakujeme za to Zuzke, no a poďme sa pozrieť na druhú šachovnicu, kde hrala naša medzinárodná majsterka bielými Euka Repková proti Bibisae Asaubajevovej, snad som to dobre prečítal, takisto Inter majsterke, ale Elový rozdiel už tu máme cez 100 bodov. Čo sa stalo v tejto partii? No, Eva je veľmi, veľmi skúsená a predpokladám, že tú partiu aj bielými, možno, teda nemožno, ale môj odhad je, že chcela hrať na víťazstvo a možno to niekde prepálila. Ale teraz sa pozrime na to. Pozrime sa na to, priatelia. Taký prirodzený ťah, jazdec na F1, počítač to dáva ako taká, také drobné zaváhanie, alebo nepresnosť. A prichádza veža C3, čo dokonca počítač označuje, alebo českom označuje ako brilliant move, teda obeť kvality. Pritom ani nemá vlastne tá čierna ako keby veľkú ošadu, ale malú ošadu, to znamená na nejakú slabosť kráľa sa teraz tá biela nemôže sťažovať, ale čierna za to získa obrovskú iniciatívu, má hneď pešiaka a vlastne jej figúry sa rýchlo dostanú do hry, ale hlavne teda aj to pešiakové centrum bude dosť nepríjemné, plus teda hrozí zobrať ďalšieho pešiaka s napadnutím dámy. Prišlo strelec F3 D5, výmena. Samozrejme, biela sa snaží vymeniať, pretože teda OK, má tu kvalitu viacej a čím viac vymení, tak ona potrebuje ako keby eliminovať tú aktivitu čiernych figúr a najlepšie to spravíte tak, že tie figúry vymeníte, lebo keď ich vymeníte, zmiznú zo šachovnice a tým pádom aktivita je veškerá žiadna. Dáma H5, to znamená, že tu možno uvažovala nad nejakými takými akože preobetami cez H6, ale teda chcela aj Euka chytiť nejakú iniciatívu do ruky, král H7, A5, F5. Tí pešiaci sú strašne nepríjemní, pozrite sa, oni tu keď sa rozbehnú, tak dokážu naozaj toho bieleho zatlačiť až do kúta. Uvidíme, čo sa stalo. Veža A4, no biela možno trošku akože to prepalila, alebo hľadala nejaký plán. Veža A4 zrejme s nejakým takým plánom prevodu tej veži po štvrtom rade niekedy. Dáma na C7. Veža B1. Rozmýšľam, že vlastne ten plán je teraz jaký spojiť, ako keby veže na bečkovom stĺpci tu zatiaľ ho nemôže spojiť. Nemá vlastne kam s to vežou ani poriadne ísť. Ale ide mi to také, že vlastne dávam tie figúry na dámske krídlo. Neviem, či úplne tu sa bude niečo hrať. Ale čakal som, že teda sa bude hrať na toho čierneho kráľa práve po tom výpade dáma H5. Prišlo dáma kráľa C3, takže čierna B je ďalšieho pešiaka. No a Euka si pochopila, že s tou dámou tam veľa nespraví, vracia sa naspäť, aby pokryla aspoň pešiaka na C2, dáma C6, napadnutá väža, pozor na to C3, teraz si ju takýmto spôsobom pokryla, aj keď tu teoreticky by mohla zobrať pešiaka, ale tam zase by mohli byť nejaké chytačky dámy, do čoho sa teda nechcela ona púšťať. H4 stále ako keby asi tu žije nejaká nádej na útok, ale teraz sa zase pre zmenu rozbiehajú tí pešiaci, napadnutý strelec musí ísť na B6.
Tu to inak zaujímavé, lebo jednak je pešiaka, jednak je vlastne pod palbu celú túto diagonálu, čo môže byť zaujímavé. A plus ešte teda aj je vlastne pole F2 a celú vlastne diagonálu aj na bieleho kráľa H5. Veža G5, jazdec na D2. Neviem, taký strašne rozbitý tí pešiaci mi idú za bielej. Že vlastne tá čierna možno aj nemusí hrať priamo na nejaký útok, ale iba ako keby na tzv. Odoberatie materiálu, že vlastne tí pešiaci môžu byť cieľom útoku, že zautočím na jedného, skúsim ho dobiť, potom na druhého a tak ďalej. Jazdec na F6 napadla, je napadnutý dvakrát F3, strelec na H3, no a tá čierna vlastne sa ani neobťažuje nejakým, že by zobrala toho strelca, ale priamo teda pohrozila výpadom strelec H3 s tým, že chce zobrať vežou na G2. Teraz ten strelec nejde samozrejme zobrať, lebo kráľ je vo väzbe od tej veži. Išlo kráľ H2, veža na G2, pozrite sa, obetúvava strelca, ale je to teda so šachom. A ten kráľ sa dostáva pomaličky do matovej siete, pretože išlo veža G3, šach, kráľ H2, dáma na E8 a toto je dosť veľmi nepríjemné a snáď asi aj nekryteľné. Hrozí dáma H5 priamo s matom. Asi sa tomu nedá ani zabrániť. Fx E4. Aha nie, takto sa dalo ešte. Ale prišlo by jazdec G4, tak si pozrieme kooperatívnu variantu. V prípade ústupu je to dáma H5 mat. Dobre. A jediná teda záchrana je teda zobrať to z dámov, veža na G4, no a tu má čierna obrovskú výhodu a plus teda hlavne stále je tu ten matový útok. Takže toto už by fakt nešlo nejakým spôsobom brániť alebo hrať aspoň z, povedzme, z nejakou menšou nevýhodou. Škoda toho, s touto partiou asi Jelka nie je veľmi spokojná, tak ako keby hľadala, že či na tom dánskom krídle, kráľovskom krídle, neviem, či sa možno nevedela rozhodnúť, alebo ju vyhodilo z koncepcie práve ten naozaj veľmi pekný ťah hneď v otvorení, ktorý nás tom ťahu veža krát C3. Veža krát C3. Ísť do takejto ako keby obete kvality hneď na začiatku, kde nemáte úplne ako keby hmatateľné niečo v rukách, máte tam samozrejme tú kompenzáciu, ale musíte to dokazovať. Je veľmi odvážne a treba za to pochváliť tú čiernu hráčku. No a poďme sa pozrieť ešte na šachovnicu číslo 1, otočíme ju, pretože čierny mi hrala naša veľmajsterka Zuzka Borošová proti Zhasanie Abdumalik. A pozor, táto hráčka je veľmajsterka, ale veľmajsterka. A rozdiel Elovi je skoro 200 bodov, jej superka má skoro 2500, bez 5 bodov 2500, čo je naozaj už brutálna sila. No a prejdime si otvorenie. Tieto hnedé ťahy vlastne znamenajú, že sme úplne stále v teórii. Jazdec na B6. Takže až v 9. ťahu nejaká malá, nazvime to kreativita, B3. Dáma na E6. A tu prichádza také možno malé, nieže zaváhanie, ale čierna samozrejme chcela dostať do hry nejakým spôsobom svojho čiernopoľného strelca, preto predpokladám zvolila ťah dáma E6, aby ho mohla vyvinúť. Asi sa nechcelo robiť nejaké okienko cez G7 a jednoducho strelca na F8 si nemôže nechať. Takže toto bol predpokladám zámysel, strelec na B4. Veľká rošáda, tá biela proste akože očividne ide na to, že tu sa bude jednoducho hrať na plné pecky. Takisto veľká rošáda A3 vyháňa toho strelca. Strelec na E7, H4, veža H8. Veža H3. No, máme tu podobný motív, ako sme videli v partii Evky Epkovej, predchádzajúcej partii, ktorá vlastne dala tú vežu na A4 a snažila sa vlastne potom o tom rade prejsť na to možno kráľovské krídlo, superky. A tu vlastne vidíme opäť krásny taký motív vývinu veže, dávam vám do pozornosti, že H4, keď ideme parťahov dozadu, takto áno, H4 si človek povie, že kam ten pešiak útočí, však tu vlastne na tom kráľovskom krídle nič nie je. H4 bol vlastne motív, aby si mohla vyvinúť väžu cez H3 a dostať ju povedzme na D3 a takýmto spôsobom spojiť tie väže, pretože ak by sme to chceli spraviť takou nejakou štandardnou cestou, tak musíme mysleť na to, že musím uhnúť dámom, musím uhnúť strelcom a až tretím ťahom by sa mi to podarilo. Takže toto je veľmi pekný motív takého vývinu
ako keby veže prišlo G5, HX G5, dáma na G6, dáma C2, ponúka výmenu dám, čo je inak celkom zaujímavé, pozícia plus minus v rovnováhe, strelec na G5, šach, král B1, dáma na C2, dáma na C2 je hodnotený ako veľmi dobré rozhodnutie, čo mi príde aj akože OK, možno ísť do takejto koncovky vyrovnanej je v poriadku, ale teda čo sa stalo? Hop, hop, tu sa povymieniali pešiaci. No, máme koncovku s 4 vežami a 3 figurami. To je naozaj, že stále ešte veľa, veľa materiálu na šachovnici. Upriamil by som pozornosť na pešiakovú štruktúru, ktorá je taká možno netradičná. Teda pešiaci proti 4, ale treba povedať, že teda čierna má dvojpešiaka, takže je to také 3 na 3, alebo 3,5 na 3, ťažko povedať. No a biela má vlastne voľného pešiaka na G-čkovom stĺpci, ten je stále ešte na G2, teda úplne na začiatku svojej cesty, ale môže byť práve toto nejaké rozhodujúce pojitko, pretože pozrite sa, ten strelec vlastne mierí na G7, kde dokáže toho pešiaka podporovať, zafixovať. Takisto ak sa hop strelec dostane na D3, tak chytáme ako keby ďalšie pole, kde ten pešiak vlastne bude môcť postupovať, ale či toto bude ten plán, ktorý zvolila biela, to ťažko povedať. Biela teda volí, prišli o šach, skôr takú figurovú hru, inak dievčatá hrajú pomerne presne, môžeme si potom pozrieť vlastne tú celú presnosť ich hry, veža na H8 šach, král B7 G3, takže tak ako keby s ním ustupuje o jedno pole, aby vlastne ten strelec sa mohol konečne dostať z pola F1, lebo doteraz ho vlastne kríla, ak by ten strelec odišiel teraz niekam, neviem, tak vlastne ten pešiak ostáva nejaké IT. Je to G3, CxD4, BxD4, a teraz išlo, lebo tá partia je viac menej v rovnováhe, nejaké veľké prehliadnutie, jazdec na E5. Jazdec na E5, možno s plánom na C4 zobrať, lebo ten pešiak je dvakrát napadnutý, ale prišlo, ježiši, prišlo naozaj, že nepríjemné strelec H3, tak pozrite sa, ten strelec v podstate 30 ťahov stál na jednom mieste, v základnom postavení, ani sa nepohli, nech toto je tiež taká akože veľmi raritná záležitosť, a robí v 31. ťahu, robí svoj prvý ťah, ako keby vývinový na H3, a to hneď s takouto nepríjemnou rozbou šachu. Jazdec na F7 a strelec C8 šach, a čierna sa vzdáva, to je fakt, že úplne KO, tak toto Zuzku muselo doslova, že poraziť. Čo by sa stalo, pozrime sa na to, ak by išiel král na A8, tak príde strelec krát A6 šach. A keď vyhodím vežu, tak vlastne teraz príde mat, takže pozor na to. To znamená, ona by jedine mohla zahrať veža E8. Nie. Tak. Veža E8. Aha, však to je aj tak mat. To vlastne ona nedokáže tomu zabrániť. OK. No a po král na B8 príde vlastne to isté. Príde to isté. Takže to je vlastne dokonca, znamená, že vynútený mat už. Toto Zuzku muselo akože strašne bolieť. Strašne bolieť taký idiotský s prepačením strelec. Jeden jediný ťah spraví v partii a to hneď tak, že dáva šachmat. Tak to je neuveriteľné ešte aj v koncovke. Strašná smola. No, neviem, keby sme aj túto partiu aspoň remizovali, tak by to bolo také 3-1, ale proste túto partiu si fakt Zuzka nezaslúžila prehrať a keď už, tak nie takýmto spôsobom, ale aj také sú šachy. Neúprostne na druhú stranu treba oceniť, že vlastne takýto vývin strelca hneď s matom. Opäť si viem predstaviť túto pozíciu nejak tak tematicky uchopiť a dať do nejakej knihy koncoviek. Priatelia, zápas s Kazachstanom nám vyslovene teda nevyšiel. Zrejme sa prepadneme kúsok nižšie, ale verím, že našim ženám sa v ďalšom priebehu bude dať a ešte zabojujú, aby sme sa mohli opäť aj tešiť. No a ja sa budem tešiť, pokiaľ budete
lajkovať, odoberať, komentovať tieto videá a samozrejme teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.